Ahojte, v tomto videu nájdete záznam z livestreamu s traderom Maťom, kde sme prebrali základy Atasu X a Volume Profile, tak poďme na to! Takže môžeme ísť na nejaký môžeme začať, iba takú hodinku by som ešte streamoval, na keď to volume môžeme vysvetliť alebo tak. Vieš, tým by som začal nejakým prvým bodom, takým jednoduchším. Môžeme volume spraviť celý. Tak. Že ako to funguje. Takže teraz vidíme iba tvoj obraz, hej? Všetci vidia iba tvoj obraz. Hej, dobre, dá si mic, takto. No. Volume profile vlastne je viac menej indikátor alebo nástroj a on ukazuje, na akých cenách sa v danom období obchodoval najväčší objem. Čiže keď vlastne obchodujem Bitcoin, tak ja kúkam volume profile, takže mi ho ťahá každý deň a vlastne vidím v tom, čo sa zobchodovalo, kde, koľko ten daný deň. Čiže tuto bol piatok, včera, tak vidím, že najviac sa obchodovalo z tejto hranice po túto hranicu, z toho mi idú dve čiarky, value area high a value area low. Všetko medzi týmito čiarkami, ktoré idú z toho, čiže toto celé je 70% celkových obchodov zobchodovaných ten daný deň. Čiže pre túto situáciu to je, že včera sa zobchodovalo z úrovne 64 300 po úroveň 63 800 najviac volumu za celý ten deň. Z toho volumu vlastne vidím, že niekde volum napríklad chýba, čiže vidím tu vidím, že je slabý volum dole, takže toto, čo je vlastne tento slabý volum, tak to celé sa volá, že low volume nodes, alebo si to ľudia píšu skrátkou LVN. To vlastne znamená, že tam je nízky volume. A zasa tieto zóny, ktoré vykreslil ten volume, toto celé, tak to je high volume nodes, čiže je tam veľa objemu, tak to je high volume nodes. Čiže to je vlastne princíp toho volumu, že vidím, kde sa koľko zobchodovalo, kde mali ľudia vlastne záujem o to obchodovať, na ktorých hladinách. Potom z toho volumu mi idú teda tieto dve čiarky, value area high a value area low. A v strede mám takto žltú čiarku, je to POC, to je vlastne point of control. A na tejto cene, na tom POC sa zobchodovalo najviac objednávok tú danú session. Áno, čiže inak povedané pre ľudí vlastne to vlastne bolo to miesto, kde sa najviac zobchodovalo a kde bol najväčší záujem obchodovať. Áno. Čiže na úrovni 64 000 presne bol piatok včera najväčší záujem obchodovať, ale nič moc sa tu zatiaľ nedieje, ide to pomaličky hore a testuje to tú value areu high zo včera ešte. Čiže vždy ten volume nám dá tieto tri čiarky a potom nám ešte zobrazí vlastne objem. Vidíme, že tu hore nebol moc záujem obchodovať, preto tá cena zlyhala, preto nepokračovala hore a vrátila sa naspäť dole. Vidím, že tu vlastne bol open market v noci tejto situácii, tak vidím, že tu hore bol zvýšený záujem o tie obchody a v noci, keď sa otvoril vlastne market po polnoci, tak tá cena sa retracela len do tohoto objemu, je zvýšený, čiže opäť to je high volume node a tvorí nám to nejakú formu nejakého supportu alebo prípadne v opačnom smere rezistencie. Čiže tá cena si prišla otestovať tú úroveň, následne sa rozhodlo, že
čo vlastne z tej úrovne budeme nakupovať. Okay. Dobre. Ako to vlastne funguje v kombinácii s tými dňami a čo tam treba sledovať, tak napríklad, keď sa pozriem, že to piatok, štvrtok, streda, útorok a tu na krajinu pondelok. Môžeme začať touto session a to je útorok. Čiže v útorok sme mali nejaký pohyb dole, chvíľočku range, opäť pohyb hore a išli sme opäť do toho range. Čo ja vidím vlastne v stredu, keď prídem za ten počítač, sadnem si a hľadám, že kde vlastne by som chcel vstupovať do obchodu. Tak prvé, čo vidím, je point of control, to je vlastne tento žltý bod z útorka. To je pre mňa asi najdôležitejší bod. Ďalej mám tu dole value areu low. To je vlastne low z tých 70% objednávok. A tu hore mám value areu high. To je to high z tých 70% objednávok. Čiže pre ten ďalší deň mám nachystané zóny. A to mám vlastne prvú zónu, druhú, tretiu. No, čo chcem vidieť ja, je to, že tú stredu, povedzme, že ja prídem na trh okolo obeda, tu dole, a chcem vidieť, že tá cena bude mať tendenciu ísť k týmto úrovniam. Tu napríklad sa stalo to, že ostali sme v range dole a tá cena tam vlastne tú stredu vôbec nemala silu výjsť a otestovať tie úrovne. Čiže v stredu by sme boli viac menej bez obchodu a počkal by som na štvrtok. Tým, že tie zóny sa z útorka stále nevybrali, tak sú pre mňa stále platné, stále validné a stále sa dá s nimi pracovať. Čiže tu máme stredu, stále máme jednu zónu, druhú, tretiu. Tuto máme štvrtok, tento deň je štvrtok a tu prídem na ten trh, cca asi okolo obeda, hej, tu vidím 12 hodín, je tu niekde tu. Tak čo chcem sledovať? Vidím, že tá úroveň z toho útorka už bola zasiahnutá a tá cena sa vrátila naspäť po dňu. A tu vidím, zo stredy mám opäť value areu high. Tuto. POC. A tu dole mám value areu low. Jo? Čiže tu na tejto útorkovej value array low sa zatiaľ tá cena zamieta. To znamená, že vlastne na trhu o tom, že tu ako je tu ten krátkodobý trendík klesajúci, chcú ľudia ďalej skúšať predávať. To je úplne, že taký základ tej price action, že máš nejaký trend a vidíš, že to sa snaží ísť z toho trendu, tak niekto sa tu snažil ešte predávať, aby sme pokračovali dole. Čo však ale vidím, je to, že tá cena prišla na tú value areu high z tej stredy a iba sme tam vytli. Čiže tá cena nechcela byť tlačená momentálne nižšie k tomu POC. Opäť sme sa vrátili k tej value array high, stále kúkame túto z toho útorka a opäť sme ju tu zamietli dvakrát. Opäť sme išli dole, otestovať túto value areu z stredy a opäť vidím, že tá cena sa tu zamietla a následne tu začína byť silný bullish movement smerom nahor. No a po takomto momente, pokiaľ by sme nepoužívali do toho footprint ani order flow, vlastne bitmapu a podobne, tak na čo by sme my čakali, je presne tento bullish movement, ktorý tu prišiel. A čo ja chcem vidieť, tak chcem vstupovať do toho obchodu na tej zóne, kde bolo najviac reakcií. Čiže
Na tejto zóne z tej value array z útorka, tejto, tu, bolo raz, dva, tri, 4 reakcie. Že vždy sa tam tá cena vrátila a tento bullish moment mi potvrdil, že aktuálne tam je nálada, že sa nakupuje. Čiže počkám si na break a následne čakám na retest. Retest prišiel opäť a to je už v tomto prípade 5. reakcia na tej zóne. Čiže prišiel retest a hneď sa nám tu cena vrátila na to, iba tam vykla a tuto máme silnú bullish candle, to je vlastne táto candle, táto sviečka. Tak čo ja chcem urobiť, je, že na tejto sviečke skúsim dať long, tuto hore, stop loss dám niekde k tomuto low, tu dám vstup a opäť targetujem zóny podľa volume profile. Vidím, že táto zóna, ktorá je tu, to je tá value area high z útorka, tak tam ja beriem TP jednotku, tuto. Čiže ten by bol zasiahnutý asi za pol hodinku, to je po 15 minútový trh. Čiže TP1 mám hit a následne môžem si z toho zobrať polovicu a dám si break even a môžem držať do ďalších zón. Keďže už tu z volumu nemám momentálne žiadnu zónu, tak môžem skúsiť targetovať toto high a podobne. Čiže môžem sa sústrediť na tie high, keďže tá cena má ten bullish movement. Celé je to vlastne iba o tom, že treba si počkať na ten správny level a na ten správny moment a tam reagovať. A takto sa vlastne dá použiť ten volume profile z celého týždňa. Skúsim nadať ešte. Jasné. Nedá sa to aj na TradingView vymazať? Na TradingView? Že keď mážeš na TradingView, počkaj, takto, dobre. To ide povrácať späť všetko, no to budeme asi najrychlejšie. Hej. Dobre, a keď si robím napríklad analýzu a hľadám nejaké zóny, že chcem vidieť, že tá cena príde mi do tej zóny, chcem tam vstúpiť do obchodu, tak vždy sa treba pozerať na to, koľkokrát tá cena reagovala na tej danej zóne. Pokiaľ tam reagovala 1-krát, 2-krát oproti ostatným, ktoré reagovali 5 až 7 krát, tak je to vlastne taký, povedal by som, že náznak toho, že tá zóna bude slabá. Čiže pokiaľ na tomto POC by sme reagovali, že 2-krát a tuto niekde hore by sme reagovali 4, 5, 6 krát a tá cena bude takto padať, tak sa na chvíľku zastaví a je veľmi pravdepodobne, že ešte zletí dole pod tú cenu, kde bolo málo reakcií. Ale môže sa stať, že aj sa odtiaľ odrazí, ale čo mám odsledované, tak vo väčšine prípadov tá zóna zlyha, ktorá má menej reakcií. Potom, ako obchodovať tie odrazy, tak vždy si treba určiť, že či chcem ísť obchodovať odraz od value array high, alebo value array low, alebo od POC. Najpresnejšie väčšinou bývajú tie POCčka. Tam väčšinou tá cena zabrzdí, začne sa tam nejako otáčať, začne tam trošku stagnovať, ale po chvíľke sa opäť rozhodne, že kde ten trh bude pokračovať. Že či to udržia tí predchádzajúci tradery vlastne na tej zóne, alebo si to zoberie tá druhá strana. Čiže tu napríklad je POC z pondelka, tuto na kraji, je toto. A tá cena vlastne útorok chcela ísť k nemu 1-krát,
druhýkrát, ale stále sa ho ani len nedotkla. A na tretíkrát už to spajkla, hneď sa bleskovo vrátila tá cena hore, potom pomaličky už len klesala opäť k tomu pocku. Opäť sa to tu zastavilo, išlo sa z toho kúsoček hore a následne takáto veľká candle si to stiahla aj pod to pec. Hej. Ono, vstupovať na tom kocku treba vtedy, pokiaľ sa tam zmení tá štruktúra na long. Tu momentálne, kebyže dáme buy limit na tomto kocku, s tým, že targetujeme napríklad toto kocko, tak nemáme kde dať v prvom rade stop loss, a to skrz to, že pod tým máme value areu low. Čiže je tam nejaká zóna, ktorá môže proste sa prísť otestovať. Čiže my do tej zóny určite dávať stop loss nemôžeme, keďže vieme, že tá cena môže mať tendenciu tam prísť. Čiže na tomto pocku by som obchodne našiel. A to kvôli tomu, že už len to, kde by som dal stop loss, mi nevychádza. Čo by som ale robil, je, že počkal by som, ako tá cena zareaguje. Čiže tu nám ju breaklo, tak celú túto candle breaklo dole a prišlo k tej value array low. No. A pod to value array máme ešte toto low. Jo. Čiže cena zišla dole, opäť otestovala value array, spajkla pod ňou, išla chvíľočku hore a tu sa nám opäť zamieta na obed tá štruktúra a opäť sme mali tendenciu ísť dole pod tú value areu a večer už sme sa vrátili na ňu a je tam vidno viac takých bullish, keď tam je takto vidno tieto bullish candle, ako je to aj tu, tak vtedy vidím, že tam vlastne bolo celkom dobré bullish momentum. A to je opäť ten istý príklad toho setupu, že máme tu nejaký malý range, bullish momentum, máme tu nejakú zaujímavú zónu, túto value areu a čo ja čakám je break a retest. Čiže mám break, retest. Vidím, že ešte tuto vznikol taký malý order block, tak ja si dám entry tuto na tejto zóne, takto. A stop loss nedávam ja na toto low, tu toho nedávam, ale dávam ho maximálne na toto low. To bude OK, lebo pokiaľ by tá cena mala tendenciu breaknúť aj toto low, tak na 1500% príde aj k tomuto low. Okay? Čiže toto, čo tu je, táto medzera medzi týmito dvoma lows, je zbytočne väčší stop loss, ktorý vie jediné, čo vie dať, je, že vám zoberie viacej peňazí. Takže toto nemá zmysel potom posúvať stop loss na toto low, keby náhodou tá cena išla trošku vyššie. Lebo na 100% sa pôjde vybrať už to low. Pokiaľ by to zlyhalo viackrát tento break a retest, keby zlyhal aj tu dole, tak už na 1000% zbehneme k tomu nižšiemu low a tam by bol zbytočne väčšia strata. Dobre. Čiže toľko stop lossu a teraz k tomu vstupu. Čiže máme tu nejakú testovaciu primárnu zónu, to je táto value area low. Vidím, že tá cena sa tu motá, opäť bullish momentum, break, retest, tuto si dáme obchod, chceme skúsiť long, stop loss dáme na toto low a targetujem opäť zóny z predošlých volume sessions. Čiže mám tu túto value areu high, to je ešte vlastne tá z toho dňa, ktorej budeme vstupovať, tá tam bola, čiže pokiaľ tá cena ide k tejto value array, tam osobne ja by som zobral polovicu zisku, to vychádza to väčšinou vždy na 1 RR a dal by som breaky.
No a tu by sa stalo to, že ten obchod by chytil break-even. Hej. Spajkol by ešte trošku dole do toho rangeu a opäť následne by tu prišlo toto bullish momentum. Čiže zobral som si 50% na 1R a dostal som break-even. Mám opäť ďalší deň, mám tu zóny vykreslené aj z toho predošlého dňa a tuto bude opäť tá istá vec. Máme tu nejaký range, jo, vidím, že táto value area high zo včera sa mi tu testovala jedenkrát, druhý, opäť bullish movement, mám tam nejaký break a počkám si iba na retest do nejakej zóny. Ono, pokiaľ tam není retest, napríklad niekto by čakal tu až na retest POC a pokiaľ ja by som videl to, že tá cena sa zamietla ešte pred ním, tak bude to skrz to, že napríklad tuto je tak dosť zvýšený volume. Tuto. Hej, vidím, že tam je dosť zvýšený volume, tak v takých prípadoch môžem kľudne dať tú limitku aj na ten zvýšený volume. Ale stop loss nedávam na to POC, nedávam ho ani na tú value area low, ale tu by som asi ten stop loss skúsil dať na toto low. Hej. A opäť by som targetoval napríklad, tuto mám tu value area. Hej. Čiže target tu a opäť by to bolo nejaký 1RR. Tu by som si zobral 50%, dal break even a už targetoval ten zvyšok, ako som predtým ukázal. Potom sa k tomu volumu ešte dá dodatočne pomôcť takými pomockami, napríklad v tom Atase si viem k tomu volumu nastaviť aj TPO, keď to mi ukáže vlastne ten volume podľa toho, ako sa kde obchodoval. Čiže ja keď vidím TPO zobrazení, to už môžeme kresliť. Ja keď vidím v tom zobrazení tieto červené zóny, tuto, tak tam proste prebehla nejaká agresívna forma nákupu. Väčšinou, keď to zobrazujú vlastne tie TPO takto, tak v tej agresívnej forme sa zachováva vlastne ten ďalší pohyb. Čiže pokiaľ ja vidím v tom TPOčku takúto zónu, tak je mi jasné, že tuto vyhrali tí predávajúci a vytvorilo mi to krásny rezist. Celá táto zóna. A v tej zóne vidím ešte, že tu sa udialo to isté, ale zo strany nakupujúcich. Čiže mám tu takto zónu z toho TPO, povedzme, že takto, a vidím, že vlastne tá rezistencia ako keby bola opäť breaknutá a opäť retest, hej? Ale stále je to len jeden jediný retest. Hej, vidím, že tá interakcia s tou zónou bola iba jeden jediný krát. Čiže za mňa je to ešte trošku slabá zóna. Ale tak či tak z toho retestu vlastne sme urobili OB a opäť pomalým pohybom, keďže je víkend, to ide hore a viac menej si myslím asi, že to už teraz dojde k tomu včerajšiemu high. Čiže aj to TPO nám ukazuje POC, value area high a value area low. Value area high, POC, value area low. Čiže tak či tak mám aj z tohoto pekne zóny. Je to vlastne ten istý spôsob obchodovania, len s tým, že tu vidíme, kde bola tá agresia priamo. Takže vidím, že presne ktorá úroveň by som chcela, aby fungovala. Čiže to je TPO. Potom ďalej sa dá ešte pomôcť aj tým, že si dáme profile
visualization. Uh, Vieme si dať ešte aj deltu a po ľavej strane uvidím vlastne deltu. Delta je výsledok počtu zobchodovaných bit a ask, čiže longov a shortov. A vidím, že to skúšam. Okay. Vidím, že tu hore vlastne ako bolo na tom TPO táto úroveň, bola tu agresia, predávajúci vyhrali, prevážili predaje, tak aj tá delta mi ukáže, že tu sa predávalo, tu už niekto skúšal nakupovať, ale opäť vidím obrovskú zmenu v delte na negatívnu, čiže do shortu. Vidím to takisto aj tu a tu dole, už vidím, že tu sa to začalo už obracať k nákupom a vidím, že tá cena začala spomalovať. Stále tam bolo ešte tendencia tlačiť tú cenu dole, toto je pekne vidno, ale nevyšlo to. Aktuálne po tomto pretlaku tá cena spomalila, predávajúci už nechceli vstupovať do trhu, preto sme tu ostali v takomto range. Vidím, že ešte tuto z tejto zóny sa nám predávalo tuto a vidím, že tá cena takto ešte spajkla dole týmto predošlým predajom a opäť bola zamietnutá, hej, a išla pekne hore. No a tento volume, respektíve s tou deltou, nám vie pekne potvrdiť, či je ten break napríklad tej rezistencie v tomto prípade reálne bullish, alebo to môže byť fake out. A to zistím tak, že mám tu nejakú value area low, to bol útorok, tuto, a vidím, že niekto sa snažil na nej prudko predávať. Vidím ten wick, vidím tu tie sviečky, snažili sa odtiaľ predávajúci potlačiť cenu dole. Hej. Ale ako náhle tá cena išla kúsok dole, vidím, že opäť nakupujúci toto celé majú prevahu nad predávajúcimi, tak tá cena stagnovala a opäť išla hore, opäť tam sa snažili predávajúci a postupne sme išli nad tú úroveň. Čo mi hovorí vlastne tá delta je to, že celý tento výsledok obchodovania na tej úrovni je viditeľne pozitívny, čiže je tam veľký záujem nakupovať. Takže ja keď počkám na ten break a retest tej zóny a dám si tam ten trade, tak je oveľa väčšia pravdepodobnosť, že mi vyjde ten trade vďaka tomu, že vidím, že tam je reálne záujem nakupovať. A opäť targety potom už podľa hodín si môžeme dať. Čiže takto sa dá pekne ten volume aj s tou deltou ideálne využívať, že presne vidím, čo sa tam dialo, ako tam tá cena reagovala a či ten break bude reálne validný alebo bude to fake out. Vidím, že aj tu, keď tá cena dopadala smerom dole, keď tá cena padala tento smer celý dole, tak vidím, že už tu bola nálada predávať ten predchádzajúci deň. Tu bola nálada predávať. Hej, tu tiež takisto. Tu hore takisto. Hej, čiže opäť na tejto delte z útorka vidím to, že útorok bola nálada predávať. Hej, takže to ma môže trošku utvrdiť tomu, že tá cena môže mať tendenciu ísť dole. A to sa stalo a takisto aj tento volume, ktorý to stiahol dole, ten predošlý deň, tak bol celý v predajoch a tu už sa tá cena brzdila, že tam už ľudia chceli postupovať do nákupov. A tu sme to iba potvrdili. Čiže takto krásne sa dá čítať tiež ten volume, aj bez toho footprintu a podobne.
Možno ešte kľúč. No potom tam je ešte možnosť zobraziť ho ako trades. A toto trades nám iba poskytne zóny, že kde prebehlo koľko tradeov. Ono je to vlastne podobné tomu volumu, nie je to akože v ničom až tak odlišné. Možno to trošku upraví zóny, ale nejako nevidím v tom rozum to používať. Dobre, nie som tu len A len potom je pracovať. tam možnosť ešte bid ask a vlastne to ukáže, že aký je tam objem shortov a aký je tam objem long. Ja podľa toho ja vidím, že kto mal ten predošlý deň prevahu a podľa toho viem, že čo chcem hľadať ten daný deň. Keď nájdem si napríklad, tuto bolo Pocko, vidím, že nakupujúci mali väčšiu prevahu včera v trhu. A na tom Pocku opäť sme dole, break, retest, pomaličky hore. Tak vidíme, hej, tu je to Pocko, je tam spike pod tieto objemy, bola tam aj value, area, low, spike sme pod ňu, tam sa tá cena zastavila, zamietla a opäť break a retest. Čiže je viac menej lepšie používať niečo také, ako napríklad poskytuje ten ATAS, že vieme si tam dať niečo navyše a nielen čistý volume. Lebo pokiaľ budeme obchodovať len cez čistý volume, tak nie vždy sa môže stať, že trafím ten obchod správne. Pokiaľ nevidím do pozadia toho. Lebo z týchto sviečok my nezistíme reálne asi nič z tohto. Iba z tých sviečok. Čo ja potrebujem vidieť, je ten objem a kde kto mal o čo záujem robiť. Ja vidím, že dneska zatiaľ sa tu ťahá ten volume, tak tu dole nechceli predávať, tu hore chceme nakupovať a vidím, že aktuálne teraz majú prevahu nakupujúci na tom Bitcoine, na tom trhu. Jo, čiže tam nevstupujem napríklad do shortov, alebo potom už je možnosť podľa čísel a order flow a hitmapy nájsť obchod, ale si ukážeme neskôr. Ale aktuálne by som len podľa tohto do shortov nemal dôvod vstúpiť. Vidím tu dokonca ešte teraz aj opäť break retest. Tuto je včerajšia value area high. Vidím, že tá cena breakla, retestla a teraz pôjde niekde up. Čiže nejaké high. A kebyže mám túto násilu asi dať obchod, tak stále nemáme kde dať stop loss. A to z toho dôvodu, že stále tu máme ešte dneskajšiu value area high, tuto je Pocko a tuto je value area low. Čiže mám tu 3 zóny, do ktorých nechcem dávať ten stop loss. Lebo viac menej je to nejaký magnet, je tam tá zóna, my chceme vidieť na nej reakciu, nie stop loss. Čiže jediný trade, ktorý sa ako tak dal zoberať, tak bol v noci a tu by sa bral asi tak, že ten stop loss by musel ísť až tu dole a ten target tu hore, čiže opäť nejak jedna aj niečo hore. Je na tom breaku, v teste, ako tak. Každopádne už na tej value area high opäť 50% close a dať si break even. A nechať už bežať potom do full tepička. Starky, ty čo? Ako to hodnotíš? Dobre, to je dobre, také edukačné, ako na prvé videjko paráda, aj trošku tam tie komplikácie s tým multistreamom, ale to sme aspoň nejak vyriešili. Len ono je dobré najprv si následovať na začiatok ten volume, aby som pochopil, o čo tam ide, aby som sa naučil s tým pracovať, že tie zóny, ktoré sa mi páčia viacej, že či chcem obchodovať tie value array, alebo chcem obchodovať iba POCčka. Ja napríklad som zvyknutý, že ja obchodujem value array high a low a POCčka mám na potvrdenie. Že
napríklad to, čo vidím, tak vidím, že to bola nálada na tom Pocku v noci očividne nakupovať ten deň. Tak vidím aj tú deltu, že prevahuje nakupná, aj včera prevahovala, tak viac menej asi nebudem hľadať shorty, keď všetko mi ide do tých longov. Iba podľa volumu, ale kebyže už do toho zakombinuješ napríklad tú order flow, tak tam vidíš, že napríklad tu bol záujem shortov a tu bol ten long a tu sa ho snažia pomaličky tlačiť dole, pomôžeš si hitmapou a podobne. Ale podľa tohto určite není priestor na shorty aktuálne. Respektíve viac menej na žiadny normálny trade už. Áno, lebo ono to... Áno, lebo za mňa ono to môže vyletieť na 65 200, tam je aj silný order block, ale to je zase na iný workshop. Lebo tu sme prebrali vlastne ten, jak sme to hovorili, iba ten čisto volume profile a tie vlastne delty. Lebo keby to máš kombinovať všetko naraz, tak by to bolo trošku komplikované. To by ani nikto tomu asi naraz nepochopil. Tak, presne. Ale inak ľúbi sa mi to tak stručne si to vysvetliť, lebo ja to používam len chvíľku. A inak potom tuto aj Maťo, on robí supporta pre Atas, takže ak máte nejaké problémy, tak napíšte mu. Do chatu, no. Nie, on ako nerobí oficiálne, ale je človek, čo sa v tom softvéri vyzná, aj keď teda Atas X je niečo iné ako Atas. No, ale už ovládam aj teda celkom. Akože inak príde mi to také prijať, neviem aký bol Atas normálny, ja som to nikdy nezažil, ale ten Atas X mi príde taký, že dá sa tam taký akože, dá sa tam vynájsť. Taký, je to oveľa jednoduchšie ako bol ten klasický. Áno. Hej, lebo ten bol normálne, že cockpit, ale toto dáš len plusko a áno, presne, čo a dá si tam budget, čo potrebuješ, to je tak super, aj ja používam ten Atas. Tiež si vieš dať nastavenia a oni tu máš pekne klasický chart, potom footprint, trading, template, si môžeš ukladať. Indikátory sú rozdelené máš na volume, order flow, order book, COT reporty, technické indikátory, to sú vlastne klasické. Tu je asi 220 dokonca, všetky sa dajú použiť. Nejaká kryptometrika a toto je už len trading. Čiže ono to tu je všetko rozdelené pekne a viem si spraviť napríklad svoj list indikátorov. Ja napríklad využívam len objemové, nie technické a takto si viem medzi nimi klikať. Každý indikátor si viem napríklad takto v tom pridanom rozkliknúť a viem si nastaviť napríklad, že ten volume profile mi nemusí dávať, že každý deň, ale keď si dám napríklad, že každé 4 hodiny a dám apply, tak automaticky mi každé 4 hodiny natiahne nový volume profile. Vidím, že 4 hodiny, 4, 4, 4, 4 a aj tak toto dokáže fungovať. Dá sa kľudne natiahnuť aj na weekly volume profile, že napríklad pre swingový pohľad mám takto volume profile na týždennom grafe a vidím presne, kde čo sa za celý týždeň dialo. Vidím, že tu hore obrovské nákupy, tu v strede boli predaje a mám prehľad aj o celom týždni. A výhoda je to, že ten Atas to urobí všetko hneď. Vieš? Áno, nemusíte ako na tradingu to tam ručne kresliť, ale máte to všetko vlastne akoby automaticky. Áno, a takisto je super, že môžete mať template na weekly, ne ani template, skôr ten widget, to Atas to volá widget. Spravíte si widget, kde máte chart na daily, kde máte chart na weekly a kde máte chart na 4 hodiny napríklad. A to je super, že v Atase viete mať veľa tých widgetov a každý môžete mať nakonfigurovať na niečo úplne iné. Ono sa to dá urobiť tak, že tu si dám, keď si dám new widget chart, tak mi to pridá vlastne ešte k tomuto, že môžem si tu dať Bitcoin nejako, alebo potom dám to plusko a dám si, že new tab. Čiže toto mi otvorí nový tab a tu si ja už môžem pridať napríklad bitmapu, dám si na ten Bitcoin a vedľa toho si kľudne, neviem, môžem dať ešte chart a môžem obchodovať tak, že mám aj chart, aj hitmapu. Áno. A inak tie hitmapy by som chcel vyjadriť, že tá hitmapa vyzerá podľa mňa ešte krajšie ako na bookmap.com, alebo ako je tá stránka, kde vidíš tie bublinky. Áno. No, tá hitmapa tu akože funguje brutálne.
ona je fakt, že dobrá, dá sa úplne nastaviť do detailu všetko. Aj tie farby sú tu rôzne, je tu asi 20 farieb alebo 15, takže nemusí to byť každý majiteľ takto, ale dá sa to dať aj tak, aj tak, Áno, aj že tak. každému vyhovuje niečo iné, každý má rád iné No. farbičky. Hej, dá sa dať aj do 3D režimu, že vlastne to zobrazí takto hĺbku tých limitiek. Vidím, že tu sú limitky, ale sú trošku slabšie, tieto hore sú silnejšie, ale to je pekne vidno aj podľa hĺbky marketu. Vidí, že tu je obrovský volume na 64 690, ale tuto, čo sú tie limitky, zatiaľ sú slabé a podobne, že toto mi tiež krásne ukáže táto hĺbka trhu, kde čo je pre mňa dobre. Vždy sa treba kúkať na tie zóny, kde je najviac niečoho, že tam je veľa objemu, veľa takýchto pasívnych objednávok a podobne. A potom ešte klasický footprintik. Ale podľa mňa to asi nepôjde teraz len tak hore, tam nie je ani objem na to. Nie, však to aj máme víkend. Ale ako je celkom teda super, inak už teda, tak na budúce už budeš mať aj webku vlastne, nie? Že už nebudeš mať avatára. A aj ten obraz sa mi ľúbi, ako je super sme to spravili, na to, že sme to riešime prvýkrát, tak celkom to dobre dopadlo aj si myslím. Ja by som ho skôr asi shortol ešte odtiaľ to hore niekde, 500, 700. Myslím, že tam bude priestor na to. No tam to vyzerá z tých 700. Alebo ak Trump niečo tweetne, tak môže byť bomba tiež. A môže byť, jasné, no a ja vlastne áno, akože on, keď mu prepne, alebo nebodaj, že zautočí, tak to bude masaker zase. Však som posielal ti, že dívaj sa, že čo chce No to je spraviť. blázo. Počúvaj, môžeš tam dať ropu? Máte zo strandy, že ako je na tom ropa? Ropu? No, či ju tam vieš natiahnuť, lebo neviem, či tam máš brokera pripojeného. Nie. Ale tu pôjde ropa. Ale len tá delay, nie? Delay. Tam No, to nevadí. nevadí. Iba tak pozrieť. Že jak to vyzerá, že čo sa tam deje vlastne. Tu máš z pondelka, pozri, aký prudký nákup tam prebol v pondelok. A tu už to chceli predávať. Už nechceli púšťať hore. To je skôr také aktuálne, že sa tu bijú medzi sebou. A to rozhoduje, že kde to asi pôjde. Lebo vidíš tam aj veľké nákupy tuto, ale boli očividne absorbované, keď tá cena išla na dole. Tuto nejaké veľké predaje boli tuto, to bolo štvrtok na úrovni 716, ale tá cena sa tam akurát drží, takže to tam snažili dorovnávať longmi, očividne. Ale asi si myslím, že minimálne ešte tuto na to Pocko pôjde. Alebo na toto. Keď to takto pomalečky klesá. Ale tu dosť to ovplyvní aj ten fundament. No. Áno, však jasne, keď stačí, že Trump vybombarduje Irán a zase to pôjde na 80, takže... Hej. V podstate ono aj to bolo také, že ono bolo ticho, však ono 3 týždne sa nič neriešilo a zrazu to zase začalo, že ale zo strany Iránu, že Irán zatočil na Bahrajn a na Kuwait, tuším znovu. To je hotovo s nimi tam. Však tam chceli spáchať na Trumpa, nie? Len to aj toto. Že 1000 rakiet je pripravených a namierených na Iránsku islamskú republiku. Ak iránska vláda uskutoční svoju hrozbu, o ktorej sa hovorí na mnohých miestach sveta, že zavraždí alebo sa pokusí zavraždiť úradujúceho prezidenta Spojených štátov, v tomto prípade mňa, okamžite ich budú nasledovať ďalšie tisíce. No, to ešte bude, ty kokos. No. Joj, to čo urobil ten Bitcoin? Ale
Ešte mi chytilo aj tepečko, lebo ja som to dal šortík, Ty vidíš? si tam dal short, ja si pamätám, ty si to shortoval na začiatku streamu. Hej, lebo som videl, že tá delta sa tu oslabila. Ty kámo, dívaj sa, pozri na to. Oooo, To čo je? tomu sa hovorí Branislav. Čo sa stalo? A tak tepečko aspoň, dobre. Tak akože inak, tak celkom aj pekný moment akože zo streamu, no. No, Zrazu to... to je hotovo. Nie, lebo keď si pozrieš ten footprint, tak ono celkovo celý deň, keď si dáš, že maximálna delta bola o 10. 300, Áno. o 11.30 bola 100, ale postupne minimálna delta bola tiež taká, že to bola minus v noci minus 360, 170, 120. Bolo tam viacej na tie shorty. Inak opravil som ešte na tvoj on. screen trošku. Lebo nebolo tam vidieť tie delty, teraz som to ešte fixol, lebo nebolo tam vidieť tie delty, ale už som to fixol, že už aj teraz na tom screene vidíme tie delty. No pekne. A ja som to shortoval len po toto low, hej. Áno. Ako mám tieto fialové, plné, čo sú, to potiaľ iba shortím, lebo tam zase bola Pocko, tam bola táto zóna zo včera večera, tieto shorty, vidíš, dole. Tam bolo, že delta 1100, minus 500, minus 600, aj minimálna bola Roman, ahoj, dobre sa máme, sme tu teraz s Maťom a akurát nám Bitcoin sa nám one vyprdol dole. Máte tu vysvetľovať nejaké veci, takže bude z toho záznam. No, krása. Ja ešte takto, v sobotu pri káve tepečko. No. Ale takto som bral, že malinko iba, vieš, to Jasné. 20. Na fandiť ešte. Ale dobre, radička. E-sport, nič more zase, no ten inak, Maťo, pozri sa do strany na e-sport. To nájdeš, to sa napíšeme e-sport a to je Binance Futures. Okay. Či kokos. To nič, však pozri, to sa stále predávalo, ale už to pomalečky sa snažia brzdiť tie predaje. Tak, to som hovoril aj Romanovi, len ono sa to vyzerá, že Ale- sa to vracia tomu. Pozri, tu je jeden veľký long dneska, poviem, Áno. ale zvyšok všetko shorty stále. Zatiaľ. No, včera sa tu snažili longovať, ale bohužiaľ nevydalo. Tam asi long by som kúkal, až keď to breakne do 0,0178. Tam vlastne to high z dneska Áno. čo bolo v noci. Tam asi long by som. Jasné, že No. akože by si bral, akože on je reverzal by si chcel brať. Práve, že pokračovanie, lebo No áno, akože kvázi, že ono teraz by si to nebral, ale kvázi, keď sa to už otočilo na tú cenu, tak kvázi akože by si bral, dobre, že otáča sa trend a ideme tým pádom akože Jo. vyššie. takto, lebo keďže chceš dať long, tak nemáš stále kde dať 100 loss, lebo tu je value area, pod ňou je low, tu je low, tu je low, aj tu bola value area, čiže dával by si 100 loss do zóny, kde chceš skôr brať obchod ako 100 loss, vieš, že chceš vidieť pre toto, alebo dokonca až tu dole ten spike. Hej. To a tak. A mne by sa najviac páčilo toto. Pocko, keby to išlo hore, to breaklo a ako sme si ukazovali tam, na tom volume, že aj tu je value area, čiže break, tam. Opäť retest, nejaká pekná delta s nákupmi, hej, tu dám obchod a podľa toho, čo už tu vidím, tu dám stop-loss nejako, ATP jednotku beriem na tom pocku, dám break-even a keď bude chcieť ísť hore, tak si dá opäť retest toho pocka a tu mám až tú value area. Aha, a odtiaľ napríklad pomôžem to alebo tuto.
pre mňa by bolo lepšie longy tu hore, ako tu dole. Bol by som taký kľudnejší. Keby už vidím, že už tam je veľa nákupov, tak idem s tým. Idem v to. Jasné. Inak Roman píše, Stobos máme na 0. To je ukáž kde? Ty kokos, rezerva riadna. Paráda. No, ale zatiaľ, ako to vyzerá na predaje. Ako na nákupy. Ty, ale ten bitcoiník, čo? Vidíš, ako povyberal aj túto value areu, bolo testovať aj túto. Takže hotovo. Pekne to vybrali, akože, a to sme akorát kúkali tú ropu tam a zrazu kúkam, že tam stalo. Ja som to kúkal v tom footprinte, že preto som tam dával shortík, keď sme začali streamovať, lebo tu hore to tiež zamietli. Takže toto bolo. Keď si pozrieš, tak tu bolo oveľa viac predajného tlaku ako nákupného. Tomto. Vidíš, že tie minimálne delty sú vysoké a maximálne delty sú nízke. Áno. Čiže tam boli tí nákupujúci dosť absorbovaní a opäť to tam prišlo do tej zóny a jeblo to odtiaľ krásne. No vždy treba to TPčko dávať tak, že do tých zón netreba čakať, že to napríklad, že to ide dole, to spadne hlboko. Vždy treba si brať ten profit z toho. Netreba vôbec čakať, že či to pôjde k tomu alebo k tomu. Lebo kebyže mám sviečkový graf, tak určite by som targetoval až toto asi dole. Akože môže sa stať, že tá cena tam príde, ale podľa toho objemu nesedela táto zóna a že na týchto 64 000 už nechcem ja mať nič spoločné s tým trhom, pokiaľ to tam príde. Ja to z toho dôvodu, že pokiaľ tam je nejak viac reakcií na tej zóne z predošlého dňa, keď tá zóna je silná, tak sa môže stať, že sa to reverzne a môže mi to chytiť napríklad break-even, alebo keď dám Bčko, tak aj stop loss. Ja mám tak, že ja berem menšie RR, ale zase mi tie obchody viac vychádzajú, že tým, že targetujem na blízko tie úrovne podľa toho objemu, tak mám väčšiu úspešnosť, ako keby som targetoval do diaľky tie trade. Ale tak to zase záleží, ako je to zvyknutý, lebo dá sa aj tak, podľa toho. Lebo ja keď tu kúkam z 15 minútovky, tak ono sa to dá kľudne aj z hodinovky pozrieť. Hej. A z hodinovky to vyzerá už úplne o niečo inom. Vidím, že na tej hodinovke mám túto nákupy a na tejto sviečke boli predaje. Na tejto. Lenže tie boli absorbované a napríklad tá cena už nešla nižšie, aj keď tu bolo výrazne viacej shortov, tak tí nakupujúci prevzali tú hladinu tých objednávok, že nepustili to ďalej, tak tým pádom tieto výrazné čísla, ktoré sú na tých sviečkách, tie viacej červené a silnejšie modré, sú vlastne úrovne tej POC, ako je na tom volume, že sa tam zobchodovalo najviac objednávok, tak tu je, že to pocko na úrovni, kde sa obchodovalo najviac vnútri v tej sviečke. Čiže napríklad vidím nejaké posledné dve, tak mám takúto peknú zónu, že mám tu napríklad pocko a môžem si tu označiť takú zónu. Okay. A vidím, že aj predtým to isté tam bolo. Takže niekto by bral napríklad toto ako resist tu, support, alebo by targetoval toto low, ale vidím, že tam až tak moc toho nebolo a môže sa stať, že teraz sa to otočí z týchto predošlých objemov, z tých, kde bolo najviac. Vidíš, že tu predávali, sa snažili predávať tu, ale aj tak to išlo hore. Hej, že tí nakupujúci mali
tam silu a teraz sa môže stať, že opäť aj tu mali silu, aj nepustili tú cenu dole a môže sa to stať aj tu, že teraz sa to odrazí. Alebo sa môže stať aj to, že to pôjde pod to a opäť to pôjde vybrať niečo z týchto úrovní. Áno, že to breakne a môžeme ísť testovať nejaké nižšie low tam. Vidím, že tu sa snažili už predávať, tu, ale nakupujúci tak či tak nepustili. Hej, vidím tu aj 3 bocka, vidím, že minimálna delta tu dole, to je úplne dole, na tých sviečkách je iba minus 36, minus 5, minus 262, ale maximálna delta je tam 1300, 700, 14, 60, 400, čiže vidím, že je tam väčší záujem nakupovať. Takže preto prebehla absorpcia tých predávajúcich a tá cena išla hore. Čiže môžem si tú zónu potiahnuť. A to je ďalšia vec, že opäť je to zóna a z tej zóny je to low oveľa nižšie. Ale vidím, že aj na tom low bol predtým range, tak mám aj tam tú zónu. Čiže ja viem takto brať aj také kratšie obchody, ako som bral teraz podľa tohoto printu, ale to si vysvetlíme inokedy, lebo to je trošku zložitejšie. A mám tu z toho napríklad takto 3 zóny. Čiže viem, že sa mi to môže zamietnúť na prvej, na druhej, na tretej. A keď si všimnem, treba si všimnúť objem, tuto napravo, tak ja to screenshotnem, keď to screenshotnem a vidím, že táto prvá zóna, táto prvá zóna, tak tu nie je až taký záujem o to teraz obchodovať. Vidím túto slabý volume. Ale čo vidím, tak v týchto nižších zónach začína to už tu a končí to až tu. Chcú ľudia obchodovať. Čiže tá cena môže úplne kľudne teraz spraviť toto. A môže sa kľudne stať aj toto. To my nevieme nikdy dopredu určiť ani podľa toho footprintu, že čo sa tam presne stane. Ale vidím trošku hlbšie do toho trhu, že kde asi chcú ľudia obchodovať. Kde je vlastne ten záujem o to vstupovať do toho trhu. Čiže chcem ísť tam, kde je toho najviac. Kde je veľa tých objednávok a chcem tam vidieť nejakú reakciu a chcem vidieť, že kto prevezme na tej úrovni smer. Či to budú opäť predávajúci, spadneme, alebo to budú nakupujúci, že to zastavia a pôjdeme hore. A to sa dá potom pekne vidieť už tuto cez tieto čísla dole z týchto tabuliek. Alebo aj takto, keď sa dá priblížiť footprint, tak dá sa to vidieť aj cez footprint. A plus ešte ako pomocka je dobrá aj tá heatmapa. Takže tu napríklad ja vidím, že tu je 3 milióny kontraktov zobchodovaných do shortu. Čiže na to, aby tá cena išla niekde hore, by museli nakupujúci naložiť do toho trhu o niečo viac, aby prevzali kontrolu nad tými predávajúcimi teraz, čo sa stal ten výplach. Čiže podľa mňa nebudú chcieť vstupovať už teraz, nie je tu ani objem, ale vidím, že oni chcú vstupovať až tu dole, do toho trhu, kde je veľa objemu. Čiže ja budem čakať napríklad na túto reakciu a keď sa stane to, že niekto tu teraz môže dať objednávku proste obrovskú a prekúpi to, celý ten objem a zmení ten smer, tak vtedy už sa budem dívať aj ja zase na ďalšie úrovne. Vidím, že mám opäť niekde tu hore nejakú úroveň, a opäť chcem hľadať na tých úrovniach reakcie a chcem vidieť, že kto má v tom trhu väčšiu prevahu. Či to budú nakupujúci, alebo to budú predávajúci. Či toľko asi by som takto k tomu volumu. Ono to, ako funguje footprint, to treba najskôr pochopiť ten volume, podľa mňa, a potom
potom sa dá jednoduchšie pochopiť ten footprint. Rachel, ahoj. Lebo keď kúkame aj volume v týchto tabulkách, tak on nám tu píše, že aký volume je zobchodovaný. Ja vidím, že včera o 10:00 tu bolo 6700 kontraktov a teraz táto sviečka má dokopy už skoro 11 000 kontraktov. A z toho bolo minus 3076 delta minimálna do shortov. A nákupy zatiaľ neprevážujú tie predaje. Takže stále nevstupujem do longu, nehľadám longy, pokiaľ sa tu niečo neukáže. Rozumiem. Ale toto je hodinový graf, čiže neviem, keď si dáme 15 minútovku teraz, tak tam uvidíme trošku presnejšie, čo sa deje, lebo tam je viacej šumu a tam sa pomaličky dá lepšie vidieť aj to, kedy sa ten trh vlastne otáča, alebo kedy stráca silu jedna strana a preberajú druhá. To je na tom vyššom time frame. Takže tak. Dúfam, že sa vám tento workshop páčil. Ak chcete viacej takýchto workshopov, dajte nám vedieť do komentára. Zanechajte like, odber a určite sa prijajte na náš Discord. Majte sa a vidíme sa na budúce.